Ahojte a vítajte pri tomto videu, dúfam, že sa máte krásne a ak nie, dúfam, že vám toto video spríjemní deň. Ok, teraz keď som vám v plnej kráse prezentovala moje nové šaty zo sekáču za prosím vás pekne 12 €, tak sa môžem dať do pohodlnejšej polohy. Teasovala som vám v poslednej časti Girlplastolku, že by som chcela spraviť video, v ktorom by som experimentovala so svojou. A teraz mi konečne prišli krámy. Wow, asi som ešte nikdy nebola reálne že šťastná z toho, že som dostala svoj menzes. Úlava, že prišli, keď meškali a už som mohla prestať freakoutovať z toho, že by som mohla byť tehotná. To áno, ale radosť alebo nejaké nadšenie z toho, tak tento pocit som ešte nikdy nespájala s menštruáciou. Ani čiastočne. A tu máme hneď prvé pozitívum z dnešných experimentov. Spájať si s menštruáciou aj iný pocit ako len bolesť. Takže minulý týždeň, keď som krvácala, tak som svoju zúžitkovala vo forme plečovej masky na tvár, malovania obrazu a hnojiva pre moje rastliny. A toto celé som pre vás dokumentovala a zostrihala vo forme tohto videa. Skôr ako začneme, tak ešte by som chcela vysloviť disclaimer. Snažila som sa všetky zábery natočiť čo najviac family friendly, ale ak máte náhodou vážne problémy s pohľadom na červenú tekutinu, viete o čom hovorím, tak toto je vaše upozornenie. Už som začala zbierať svoje víno z domácej produkcie. Dneska by som teda ale chcela ako prvé vyskúšať plečovú masku z tohto môjho vína. Na plečovú masku nepotrebujete žiaden špeciálny recept, aj keď určite nejaké existujú, stačí si odliať trošku vášho vína. Akože je to celkom pekná červená farba. Cítim sa práve ako bátorička. Pri nanášaní mám trošku pocit, že to je ako olej, alebo taký veľmi tekutý hydratačný krém, ale veľmi rýchlo to schne. Ako taká tá clay mask, maska z hliny, to je ten slovenský názov. Alebo ešte mi trošku pripomína tú veľmi populárnu upíriu masku, ktorú teraz propagujú Kardashianky, takže si odoberú svoju vlastnú červenú tekutinu z tela, teda nie tú z intimných partí, ale tú, ktorú máte v žilách. A potom to naspäť injekciou zase vstreknú do kože tváre. A toto je zadarmo a bez bolesti. Neviem, či to bude mať nejaký účinok, ale aspoň pri tom netrpím zatiaľ. A teraz necháme túto plečovú masku zapôsobiť na 20 minút. Tak to písali na internete ľudia. Naša menštruačná tekutina je z biologického hľadiska dosť úžasná. Nie je to totiž iba krv ako tá, ktorá nám prúdi v našich žilách, ale je to mix krvi, endometriálneho tkaniva, časti sliznice, krčka maternice a rôznych vaginálnych sekrétov. A tento mix by sa v budúcnosti mohol stať revolúciou v medicíne, lebo obsahuje vzácne kmeňové bunky. Kmeňové bunky si môžete predstaviť ako takého chameleóna buniek, ako základ, z čoho sa dá vytvoriť v podstate všetko. Majú schopnosť pretransformovať sa na všetky možné špecializované bunky. Od svalové, po krvné a dokonca aj neuróny v našom mozgu. A toto sa deje prirodzene, ale dá sa to spraviť aj v laboratóriu. Kmeňové bunky sa nachádzajú v embryu a potom neskôr v kostnej dreni človeka. A teda viete si predstaviť, že je ľahšie a o mnoho menej invazívne čerpať kmeňové bunky z menštruačnej krvi ako z kostnej drene. A prvé štúdie už potvrdili, že tieto kmeňové bunky z menštruačnej krvi fungujú výborne na zahojenie povrchných rán, kože a svalstva. A preto myšlienka, že by mohli byť použité aj v kožnej kozmetike, nie je taká crazy. Treba k tomu celému samozrejme ešte o mnoho viac výskumu, ktorý by mal byť lepšie financovaný, čo bohužiaľ nie je, lebo ženské telo a menštruácia a fuj a stigma a tieto veci. Ale snáď sa tam niekedy dostaneme, možno aj takéto videá k tomu nejako prispejú
aspoň k tej destigmatizácii menštruácie, dúfam. Poďme teda naspäť k môjmu vlastnému DIY pokusu, experimentovaniu na mojej vlastnej pleti. Come, Marvin. Good boy. Ahojte, ja som Natália a práve venčím svoju mačku s keramovou maskou na tvári. Keď nemáte divného suseda alebo susedku vo vašom susedstve, tak ste vy ten divný sused. Pozerajte na tento relax. Niekto si tu veľmi užíva prechádzku. Keď som sa vrátila z prechádzky, tak som pleťovú masku zmyla a toto je výsledok. Takto vyzerala moja koža pre a takto po aplikácii červenej pleťovej masky. Vidíte nejaký značný rozdiel? Ja som dnes pozorovala nejaký obrovský rozdiel, ale určite tam boli aspoň menšie rozdiely. Po aplikácii masky moja koža dostala takú zdravšiu farbu, keďže počas menštruácie zvyčajne ešte viac vyblednem ako normálne. A taktiež moja koža dostala po maske taký glow a viac sa rozžiarila, aspoň v mojom vnímaní. Bohužiaľ na druhý deň som sa hneď vyhádzala. A teraz neviem, či to je z tej plečovej masky, alebo proste z toho, že som ešte stále mala krámy. Môže byť taktiež na vine to, že som nepoužila úplne tú najčerstvejšiu tekutinu. Ale ako to býva, keď máte krámy, tak som mala príliš veľké bolesti na to tie prvé dni, aby som natáčala nejaké YouTubeové video. Ak by som to vyskúšala ešte raz, tak budem zdieľať potom na Instagrame. A teraz sa dostaneme k mojej najobľúbenejšej časti tohto celého experimentu a to je maľba s menštruačnou. Vytvoriť nejaké umelecké dielo s touto tekutinou je niečo, čo som chcela už veľmi dlho vyskúšať. Toto je niečo, čo by som asi vyskúšala, aj keby netočím videá na YouTube. A aj keď teda ja nie som ani zďaleka tou maliarkou našej rodiny, nie som v tom nejako extrémne talentovaná, v tomto smere je moja sestra totálna queen. Ale aj tak veľmi rada malujem a kreslím a vytváram nejaké kreatívne veci, ktoré možno potom, ak sa podaria, môžem niekde vystaviť aj v mojom apartmáne. Byť kreatívna so štecom v ruke je pre mňa niečo neskutočne ukludňujúce. Keď vytvárate umenie, tak do toho dávate vždy aj nejaký kus seba. A v tomto prípade to teda bolo doslovné. Odlila som si ešte trošku viac svojho červeného vína a mám teda aj tú zriedenú verziu vo vode, keby náhodou aj to nejako chcem zúžitkovať v maľbe. A dopredu som si načetla už 2 návrhy, z ktorých jeden dneska skúsim namalovať. Dneska je dosť náhodno deň a vôbec sa to necítim, ale možno mi práve toto pomôže. OK, poďme na to. Poďme na to pekne, riadne. OK. Už začínam mať lepšiu náladu, dobre. Pre všetkých umelcov, ktorí teraz asi plačú nad tým, že som si, že malujem priamo takto na plátno tou krvou. Viem, že som si mala najskôr namalovať plátno nejakou bázou, bielou alebo bežovou alebo takou nejakou farbou, ale zabudla som tak kúpiť a kúpila som len takéto 2 farby ešte, ktoré majú mať taký popúkaný efekt potom, že uvidíme. Možno to bude musieť celé prerobiť, lebo to nebude dobre vidno. Farba, ktorú som kúpila, veľmi rýchlo schla a má takú zvláštnu konzistenciu a zistila som, že keď do nej nakvapkám trošku svojej červenej tekutiny, tak to vyzerá ako drahokami. Som hotová s obrazom, teraz sa celé musí ešte len vyschnúť a uvidíme, ako bude fungovať tento crack efekt, či to zafunguje vôbec. A potom ešte dúfam, že to nepokázim celé fixačným sprayom, ale fingers crossed, zatiaľ to vyzerá fakt cool. Okrem kmeňových buniek, menštruačná krv obsahuje aj živiny, ktoré sú dôležité nielen pre človeka, ale aj pre rastliny. Ako napríklad dusík,
fosfor a draslík. Tieto 3 živiny sa nachádzajú aj v hnojivách, ktoré môžete bežne kúpiť, a teda aj v menštruačnej krvi. Používať krv ako hnojivo nie je nič nového a robilo sa to aj v minulosti a dokonca aj teraz ešte stále. Najmä organickí farmári, ktorí majú obmedzené možnosti používania hnojív, používajú tiež krv, kosti alebo výkaly, ktoré sú buď vedľajším produktom živočíšnej výroby, ako teda napríklad tá krv a kosti, alebo niektoré živočíchy sú špeciálne chované pre ich výkaly na potom neskôr hnojiva. Alebo sa odoberajú výkaly živočíchom v divočine, ak poznáte guamo, neviem, ako je správny názov tohto veľmi fancy hnojiva, tak toto hnojivo vraj najlepší guam je z netopierých hovien. A teda tie sa zbierajú tak, že máte taký obrovský hovnocuc, ktorý sa dá do jaskyň, kde žijú netopiere. A stadiaľ sa berú tie hovná. Neviem, či máte ešte stále taký pozitívny vzťah k netopierom a k nejakým produktom po celej tejto situácie roku 2020 a ešte stále. Čo chcem povedať, že aspoň pre také vaše hnojivo, ktoré používate u vás doma v záhrade alebo pre vaše domáce rastliny, tak na to je menštruačná krv výborná, lebo je ľahko dostupná, je zadarmo a nemusia pritom trpieť žiadne zvieratá alebo sa nejako možno rozširovať choroby. A aby som nehovorila negatívne veci o hnojivách, tak hnojivo bol veľmi revolučný vymysel pre poľnohospodárskú výrobu, keďže umožňoval farmárom, že mohli pestovať svoje crops, rastliny na tom istom mieste a teda mohli pôdu stále obnoviť novými živinami práve cez to hnojivo, lebo ak vám rastú rastliny v pôde, tak oni samozrejme z tej pôdy čerpajú a po nejakom čase teda tá pôda už nemá dostatok živín a teda v dávnej minulosti by sa farmári presunuli a hľadali nejakú novú, živnú, dobrú pôdu a teda vďaka hnojivám toto už nemuseli robiť a mohli tie živiny priniesť rovno k sebe domov. Ak by ste toto chceli celé vyskúšať doma, tak odporúčam to vyskúšať najskôr na nejakej malej rastlinke, ktorá vám nie je až tak veľmi srdcu blízka a nebolo by tak strašné, keby náhodou to neprežije, lebo zloženie toho dusíka, draslíka a fosforu je u každého človeka, menštruujúceho človeka iné a teda ten váš osobný koktejl môže byť rôzne prospešný pre rôzne rastliny. Pokiaľ sa nemýlim, tak aj nejaké kmene v Afrike, tuším, tiež využívajú krv, takú, že čerstvú krv, nie sušenú, ako to je v tých hnojivách, ktoré môžete kúpiť v našom západnom svete. Ale teda tiež využívajú čerstvú krv od svojich zvierat. Oni ju aj pijú, ale využívajú teda aj ako hnojivo. Aj my sme sa vybrali do obchodu kúpiť experimentálnu rastlinku, na ktorej vyskúšame hnojivo. Na prípravu hnojiva odporúčam vašu červenú tekutinu zmiešať, zriediť s vodou. Vaše rastlinky hnojivo tak lepšie vstrebajú. A podľa mňa, keď sa to zriedi s vodou, tak to trošku vyzerá ako také žele. A ani teraz to ešte stále nepáchne. Je pár dní neskôr, nejakých cca 4-5 dní neskôr. A musím povedať, že si myslím, že hnojivo zabralo. Táto rastlinka bola o mnoho zničenejšia než táto tu, keď sme ju kúpili. A tejto trvalo nejakých dobre 3 týždne až mesiac, kým začali rásť nové listy. A u tejto, ktorá bola poliata červeným hnojivom, už tuto rastú nové listy. Toto je nový list. A keďže sa tak dobre darilo, tak som potom poslednú bárku svojho červeného vína vyliala do tejto rastlinky, do môjho malého chúďatka, ktoré totálne umieralo, keď sme ho kúpili, ale bola posledná a veľmi sa mi páčila a chcela som ju a povedala som si, že možno sa mi ju podarí zachrániť.
Keď sme ju kúpili, tak listy vyzerali takto nejako takmer všetky. A polievala som ju najskôr normálnou vodou čistou. A potom, čo som ju poliala mojim domácim hnojivom, tak pozrite, dostáva nové listy. Tu, aj tuto rastie nová rastlinka. A predtým sa tam nedialo nič a už som si myslela, že ju stratím. Čiže fakt som z toho nadšená. Akože nečakala som, že to bude až tak dobre fungovať, ale wow. OK, môj obraz je hotový. Som fakt zvedavá, čo si o ňom myslíte. Je to skôr také abstraktné umenie. Tada! Takže toto tu je tá červená menštruačná tekutina. A toto je tá farba, ktorá mala mať ten hammered in efekt. Neviem, či to nejako veľmi hammered in, ale už vám to priblížim. Nemala som čiernu farbu, proste fakt som strašne zle nakúpila farby, ok. Tak som použila čiernu fixku permanentnú a trošku sa mi to tu rozlialo miestami, ale až na to je to dosť dobré a musím povedať, že najlepšie sa mi malovalo práve s touto červenou tekutinou. Takže fácit tohto celého je taký, že som asi najviac spokojná s tou umeleckou stránkou, s tým využitím a budem určite ďalej používať túto moju červenú tekutinu na hnojenie rastlín a aj z toho som veľmi pozitívne prekvapená, že to malo účinok už takto rýchlo a budem aj o tom dávať updaty na Instagrame. A možno vyskúšam aj tú pleťovú masku ešte raz, ale potom radšej naozaj s úplne totálne čerstvou, ešte teplou tekutinou. Toto je všetko pre dnešné video, dúfam, že sa vám páčilo. Budem veľmi rada, ak sa pozriete na môj spomínaný Instagram, na TikTok. A taktiež by ma veľmi potešilo, ak by ste si vypočuli náš podcast, ktorý robím spolu s mojím priateľom Couple to Go. A na tomto podcaste teraz nedávno vyšla nová epizóda o vegánstve, o našich zážitkoch s vegánstvom, nejaké funfacty, noco funfacty a celkovo ako sa nám zmenil náš život, odkedy sa stravujeme rastline. A ak dáte odber na tento kanál, tak sa vidíme pri ďalšom videu. Majte sa krásne. Ahojte.